čaute, ja som Tosim a hrajeme hru Agario na telefóne. Je to úplne úžasná hra, dá sa aj na internete, ale na telefóne sú viacej výhody. Tak, dáme si meno, nickname, rád by som si aj dal niečo. Tak, tu Sim si napíšeme. Tak, yes. A hrajeme. Wow! Len blbé, že nič, že vidíte cez ten svoj palec. Ja nemôžem nič, ja už som na normálnom Agariu už prvý o takomto, do prdele. Na čo sa on rozpojil? Tak ideme na to. Musíme niečo požrať. No to čo, ťažké je to hra docela, ale ináč je to super, v pohode. Aha, tu mám ten. Už som dlho nehral na telefóne. Takže malo by to byť super, som aspoň tak som pozeral. Ale prečo sme bučky. Tak, teraz sme oranžoví. Tak. Ja teraz ťa zožerem, mucha. Ty mňa si zožrala, teraz je teba. Do prdele. To je ťažké hrať, ja už musím mať aspoň nejakú prax, bo to sa nedá. Tu si musí vyhrať. Do prdele, seklo mi to. Connection slow. Nehovor, že mi je connection slow. Do prčic. No tak to sa mi podarilo, diváci. Connection slow, ty vole. Zás sme ružovučky. Tak ružový bude pochvy. Pochvy do prčic. Čo sa mi tu ukazuje? Super. Wow. Tak. Tak, unajmec. Super, super, super. Není to zlé, akože. Do prčic, ja som tú muchu nevidel, to je môj tučný palec. Zašto to reklamy? Tak. Tak super. Choď. Musím to vziať do vlastných rúk. Ty vole. To sa nedá, diváci, to je hrozne ťažké. Nie. Iba sa narodím, už po mne každý ide. Ja to ten svoj palec hovno vidím. Diváci, to sa nedá hrať. Wow. No. Tak. A tu je dobrá výhoda, že sa tu môžeme zastaviť. Hej. Tu je úplne, že kúlové. Do prdele! To sa nedá do rímaj s reklamami. Do prčic. Teraz by som chcel, aby som mal ten mass boost nejaký, lebo na počítači dokážem byť v Agariu neviem koľky, ale tu nedokážem byť ani ten 10, ani 100, ani 100. Do prdela, ten bude prvý na 100%. A ja som malý. Tak som tu späť. Som skúsil získavať peniažky, že by sme si kúpili Must Boost. Tu sú čo za hovadiny. On by po mne nevystrelil, lebo on je veľký a on je môj kamarát. Hejže. Do prdele! Ale to som sa nedohodol. Som v prdeli. Dobre, toto by bolo z dnešného videa všetko. No, povedzte do komentárov, či chcete ďalší diel. Tak čusaj, klusaj, maj sa, čau!